Je rok 2020. Prihováram sa k vám s jednou prosbou. Otvorte hlavu a pozorne počúvajte. Slovensko je na rasesti, ľudia stoja na námestí, chýrujú tu zvesti, prevalené nečestnosti. Mafiánsky gangstri, politické mená, chcú to všetko prelstiť, padáme na kolena. Andrej vás dostal na požičkách, čo to stálo? Zarobil si milióny, ale furt má málo. Úroky má vysoké, tak ako svoje čelo. Obrať vás o peniaze, to sa mu vždy chcelo. Ríšo je pripravený zobrať zodpovednosť, no radšej by mal riešiť svoju d***ovú závislosť. Jana mu to nosila a teraz je s ním v tom. Nafúkaný skok, je ich plný dom. Bezbožný Alois, rúha sa Bohu, neraz vstúpil do d***a zo svoju plochú nohu. Skrýva sa za kríž, ale uctieva satana. Je to starý okultista, zarezal aj barana. Miro to je gorila, škoda, že ho jeho mamka do zóne nosila. Dobre by urobila, stále ako blbeček, dookola blaboce. Ešte vraj dostal šlavikár na tohto ročné Vianoce. Chamru pomoci, bez chrbtovej kosti. Z ilegálnych obchodov ich nečaká postih. Čo keby riadne fungovali súdy a polícia? Čo keby tu u nás nastala priama demokracia? Hodná zodpovednosť, to bude korektnosť. Vtedy sa ukáže skutočná ľudská osobnosť. Ručenie majetkom alebo väzobne stíhať. Každý má za svoje činy to bremeno dvíhať. Čo keby o vážnych veciach rozhodoval ľud? Hey! Stačí iba formou referenda a je kľud. Hey! Čo keby sme boli neutrálni a ne v NATO? Bezpečnostné hrozby by sme neriešili za to. Rakúšania, Švajčari nepatria do aliancie. Jasný príklad vyspelej demokracie. Ľudia nech si vyslovia sami svoju prosbu. Možno potom nebudeme riešiť žiadnu hrozbu. Čo keby sme boli sebestační s potravinami? Jedli by sme veci, ktoré by nám vážne chutnali. Dneska prídeš do obchodu, všade sama umelina. Není sa čo čudovať, že žere nás tu rakovina. Jedna pani na Slovensku v politickej strane chce, aby rovnaké pohlavia mali svoje deti malé. Skazená to pani, poznačená traumou. To v dlani má od našich Čo keby na Slovensku bola braná rodina? Otec, deti, mamina, princípy, identity sa nemôžu stratiť. Rodina je základ, to sa nedá zvrátiť, lebo tak to má byť. Zavraždili novinára, že si písal pravdu. Napichnúť na koli túto vagabundskú bandu. Tak sa tu vy chcete napriek tomu, čo sa stalo? Slovensko je kocúrkovo, všetko ide hravo. Rozmýšľajte hlavou! Týmito úprimnými veršami chcem osloviť hlavne mladých ľudí, pretože je najvyšší čas vyťahnuť nohy z blata a vydať sa krásnou, čistou cestou plnou príjemných okolností. Koľko chceme čakať, aby sme mohli žiť tak, ako si zaslúžime? Akým krásnym právom je mať právo zmeniť veci k lepšiemu, ak sa to dá? Sára! Thank you.